Dobrý deň, pán Havlík. Prednedávnom som si u vás zakúpila neuronáplaste Ignite a Freedom. Chcela by som sa podeliť o skúsenosť s týmito neuronáplasťami. Keď som si nalepila neuronáplasť na chudnutie, a asi tak po 2 dňoch som začala strácať chuť do jedla a na sladké. Celkovo chuť sa zmiernila. Už som nemala večer v oči hlad a aj váha ide pomaly dole. Popri tom aj cvičím, ale už nemyslím často na jedlo ako predtým. A čo sa týka neuronáplaste Freedom, mávam veľmi silné migrény a problémy s kolenami. A po nalepení náplasti sa bolesť zmierni a postupne odoznieva. Takže mne osobne náplaste pomáhajú. Veľké ďakujem a vrelo odporúčam.